Ahojte, ahojte moji milí. Vítam vás pri sledovaní tohto videa. Prajem vám príjemný deň. V tomto videu sa spolu pozrieme, čo si pre vás kartičky pripravili na mesiac apríl 2025, jednotlivo každé znamenie. Ak sa vám výklady páčia, môžete ma ohodnotiť či už odberom, komentárom, lajkom alebo zdieľaním. Upozorňujem, že sú to kolektívne výklady, takže je možné, že na niekoho alebo s niekým tento výklad nebude rezonovať a teda, že sa v ňom nenájde. Takže je možné, že na niekoho to nebude sedieť a tým pádom niekto sa v tomto výklade vôbec nenájde alebo proste nebude riešiť tie záležitosti alebo situácie, veci, ktoré nám akurát kartičky ukážu. Samozrejme, každý sme zodpovední sami za seba, rozhodujeme sa samostatne a preto ani toto video alebo tento výklady neslúžia ako návod na riešenie vašich záležitostí, skôr len taká možno pomôcka, ak by sa v tom daný človek našiel. Jedna z možností. Takže asi tak. Ja som veľmi rada, že konečne z časového hľadiska sa mi podarilo aspoň troška uvoľniť a nájsť si čas aj na to, aby som sa venovala vám a teda týmto štýlom, týmto spôsobom vám odkázala niečo, čo vám odkázať mám. Tak ako som povedala, nebude rezonovať s každým z vás a teda s kým to nerezonuje, nie je tento výklad práve pre ňoho určený. Ja vám navrhujem, poďte spolu so mnou sa pozrieť hneď na prvé znamenie a pozrime sa, čo si pre vás teda kartičky pripravili, čo vám chcú oznámiť, na čo upozorniť, o čom informovať. Takže ideme na to. Prvé znamenie Baran. Takže pre baranov apríl 2025, čo vám chcú kartičky povedať, oznámiť, na čo upozorniť, o čom informovať. Teda hneď prvá kartička, 8 mečov. Milí barani, niekto z vás si zrejme dáva nejaké svoje vnútorné bloky alebo sa ohraničuje, dáva si nejaké hranice, ako keby sa niekto z vás uzavrel pred nejakou záležitosťou, ktorú by bolo veľmi dobré, ak by ste riešili, ale zároveň sa vyhýbate tomuto riešeniu. Vy viete, ako máte postupovať, viete, ako sa máte zachovať, vy to vnútorne cítite, avšak na druhej strane sa toho obávate. Máte pocit, že sa nebudete cítiť o nič lepšie, ak si dovolíte nechať sa viesť svojou intuíciou, svojimi myšlienkami. Pred niečím zatvárate oči a niečo nechcete vidieť, avšak nie je to celkom dobré riešenie. Podľa mňa mali by ste sa troška zamyslieť a možno troška niektorí z vás tráviť čas sami so sebou, aby ste si vy precítili, uvedomili, čo vás blokuje, čo vás nepúšťa dopredu. Niečo je možné, že niečo z minulosti vám stále naháňa strach a ten strach vás nechce pustiť vpred alebo niečo v tomto zmysle. Takže na toto by ste mali zamerať svoju pozornosť. Skúsiť si pamätať myšlienky, idei, nápady, ktoré vás z ničoho nič len tak fremknú, ktoré vás len tak ovládnu, ktoré vlastne prídu na Je tu nejaký smútok. Je tu smútok z toho, že
niečo skončilo, niečo, a zrejme mi to príde aj k minulosti, niečo nie je také, ako by to malo byť, ako ste si predstavovali, ako ste chceli. Peťka pohárov nám hovorí, že veľa času trávite nad, možno niektorí z vás nad sebalútosťou, možno niektorí z vás nad vnútorným smútkom, vnútrom, čo by mohlo byť, keby som ináč urobil, ako by to mohlo byť. Tu nám to už ale bohužiaľ nepomôže. Čiže jediné východisko je postaviť sa a kráčať vpred. Hej, čiže tá Peťka pohárov nám hovorí, že aj keď máte pocit, že niečo ste stratili, že niečo vám chýba, neobmedzujte sa v tom, aby ste sa postavili. Ak si všimnete, aj jedna kartička, aj druhá kartička nám hovorí, že ste na kolenách. Ako keby na jednej strane v kútiku duše, v kútiku srdiečka prosíte, veríte, snívate o tom, že sa posuniete ďalej, a na druhej strane ako keby, že sami si vytvárate blok. Tak prosím, skúste sa naozaj postaviť a vykročiť. Je to u vás možné. 10 mincí. Zrejme niektorí z vás ste riešili financie alebo niečo v tom zmysle. Niektorí z vás je možné, že ste riešili zdravotné problémy. Možno ste už dlhodobejšie cítili, že nie ste úplne v pohode, že sa necítite v pohode a už ste boli z toho zúfali. Ako keby aj možno u niekoho z vás niektoré vyšetrenia nepreukázali, čo sa vlastne s vašim telom deje, alebo čo sa deje, prečo sa cítite tak, ako sa cítite. Avšak tieto kartičky nám hovoria, že je potrebné riešiť nie len tú vašu fyzickú stránku, ale tú duchovnú stránku. A zrejme u niekoho z vás tá choroba, ktorá sa mohla vyskytnúť, tak pochádza, by som povedala, z toho, že sa u vás prejavil stres, možno u niektorých smútok, u niektorých depresia, u niektorých bolesť, vnútorná bolesť. A tá 10 minci nám hovorí, že ako keby, že niektorí z vás ste sa teda rozhodli riešiť túto situáciu s odborníkmi, s lekármi a boli vám nasadené nejaké lieky alebo niečo také a vlastne už vás to trošku ako keby, že povzbudilo, že už sa z toho dostanete. Taktiež mi tu príde, že niektorí z vás ste mali buď finančné problémy, alebo nejaké financie ste riešili, niečo, čo malo ísť k vám, niečo, čo už dlhodobejšie vám odoberalo energiu, niektorých z vás mohlo priviesť do stresu. Proste ste niečo riešili, čo sa týkalo finančných prostriedkov a príde mi to, že už tie finančné prostriedky k vám prichádzajú a je tu taký ten plný mešec peňazí, hej. Čiže tak by som povedala spokojnosť. Niektorí z vás možno, že dedičstvo, možno, že nejaká výhra, niečo v tom zmysle. Sedmička pohárov. Sedmička pohárov nám vraví o tom, že rozmysli si, čo vlastne chceš. Neseď na viacerých stoličkách naraz. Venuj svoju celú pozornosť stále len jednej veci. Ak začneš robiť niečo, čokoľvek, dotiahni to prosím do konca, aby výsledok bol pozitívny. Takže je to také premyslenie a je tam aj to, že vlastne čokoľvek si zaumieniš, to vieš dosiahnuť. Sú tam pre niektorých z vás nejaké nové začiatky. Nové začiatky môžu byť aj či už nového koníčka, alebo to môžu byť nové začiatky, čo sa týka práce, nové začiatky, zlepšenie zdravotného stavu, nové začiatky, niečo fajn, niečo nové. Avšak tu by som upozornila, že dávajte si pozor, ak budete náhodou niektorí z vás podpisovať nejakú zmluvu, aby ste si ju prečítali detailne spolu s tými malými písmenkami. A výsledná kartička je 8 pohárov. Aj keď ste mali pocit, niektorí z vás, že už je všetko stratené, že neviete kam ísť, že máte pocit, že ste stratili smer, stratili kompas svojho života,
Prosím, precíťte to vnútorne, ujasnite si aj skrz tú 7 pohárov, čo vlastne chcete a choďte si za tým. Lebo ten smútok, ktorý ste prežívali, to ste si vlastne vy vytvorili skrz tú 8 mečov, čiže ako keby ste si sami tvorili tie bloky, tie problémy vo svojej mysli, vo svojom vedomí, podvedomí, vo svojom vnútri. A teraz nastáva čas, aby ste vykročili tým správnym smerom a dosiahli cieľ, ktorý ste si zaumienili, alebo pozitívny výsledok. Takže, milí barani, máte veľmi pekné karty. Čo sa týka práce, niektorí z vás uvažujete pracovnú zmenu, že zmenu alebo pole pôsobenia niekde inde, proste niekam inám sa dostať, zamestnať, možno príde pre niektorých z vás nejaká lepšia, výhodnejšia ponuka, či už po stránke finančnej alebo nejakej inej, ktorú by ste chceli poriešiť. Aj keď vás to na jednej strane vnútorne trápi, na druhej strane niektorí sa aj trápite v tej práci, lebo vlastne neprináša vám to, čo by ste chceli, čo ste si zaumienili, čo ste si vysnívali, ako keby, že tá ponuka prichádza a rieši sa to. Po zdravotnej stránke mne to príde ako zlepšenie zdravotného stavu a niektorí z vás tým, že vlastne bude vám nasadená nejaká liečba, ktorá vás posunie vpred, ale základom pre vás je, aby ste sa dali aj psychicky dokopy, nie len fyzicky, lebo pokiaľ tá psychika nebude úplne fajn, tak je dosť možné, že tie príznaky, ktoré sa objavovali vo fyzickom tele, sa znova vrátia. Hej? To je kvázi ako keby, že dôsledok toho, čo sa deje u vás vo vnútri, vo vašom vnútri, vo vašej psychike. Čiže asi tak. A čo sa týka partnerského vzťahu, niektorí z vás máte zlomené srdce, niektorí z vás spomínate na bývalého partnera, bývalú partnerku, niečo, čo už bolo, niečo, čo je v minulosti, niečo, čo proste zatím treba urobiť hrubú čiaru. V dobrom spomínať je úplne fajn, ale nie prenášať si stres do prítomnosti a do budúcnosti z toho, čo sa stalo v minulosti. Niektorí z vás môžete mať nejaké výčitky svedomia, že niečo ste neurobili správne, niečo bolo zle povedané alebo zle vysvetlené. Niektorí z vás môžete mať pocit sebaobviňovania alebo niečo v tomto zmysle, ale prichádza mi tu, že je potrebné sa postaviť a ísť ďalej. Vy, čo nemáte partnera a túžite po partnerovi, je dosť možné, že keď sa pohnete a vykročíte svojim smerom, kde chcete uspokojiť svoje vnútro, tak aby ste sa vycítili v pohode a fajn, tak aj ten partner potom prichádza. Takže tak mi to zhruba pre vás, milí barani, vychádza a toľko by bolo odo mňa pre vás. OK, tak milí barani, ja vám držím palčeky, prajem vám všetko dobre a pôjdeme sa pozrieť na bíkov. A teda bíci, apríl 2025, čo vám chcú kartičky povedať, oznámiť, na čo upozorniť, o čom informovať. Bíci. Bíci, prvá kartička, voz. Smelo vpred. Pohnite sa vpred a bude to úplne fajn, úplne super. Čiže na vás, akou rýchlosťou si vychutnáte tú slávu alebo vlastne to, čo ste už teraz dosiahli. Na jednej strane je možné, že niektorí z vás sa neviete rozhodnúť, ako keby, že stojíte pred nejakou situáciou, ktorá si vyžaduje vaše rozhodnutie a vy neviete, že či
sa rozhodnete takto alebo onako. Na druhej strane vy ste tí, ktorí riadite tento voz, tieto dve sfingy. A tieto dve sfingy, aj keď by najideálnejšie, že každý šiel svojim smerom, je potrebné zladiť. Čiže vy ste tí, ktorí upriamujete. Vy ste teda aj tí, ktorí rozhodujete. Vy máte vo svojich rukách to riadenie a vy sa musíte rozhodnúť, ktorým smerom pôjdu. Takže niečo v tomto zmysle. Voz je pre niektorých z vás aj cestovanie. Niektorí z vás sa rozhodnete aj cestovať. Niektorí môžete cestovať len na nejaké krátke trate, niektorí z vás aj na dlhšie trate. Upozornenie trošku dávať si pozor na cestách a taktiež byť pozorný na cestách. Druhá kartička pre vás, milí býci. Máme tu väžu. Väža nám hovorí, že zrejme u niekoho z vás nastane situácia, o ktorej možno ešte ani netušíte. Zrejme budete riešiť nejaké úradné záležitosti, nejaké veci, niečo, čo vás možno prekvapí. Niektorí z vás môžete túto situáciu vnímať aj tak, že to nebude pre vás najideálnejšia a najžiadanejšia situácia, ktorú by ste si chceli vy predstaviť alebo ktorú by ste chceli zažiť. Avšak po určitej dobe, po určitom čase si poviete, že nenabrali ste toľko odvahy, toľko síl a toľko energie vo svojom vnútri, sami v sebe, aby ste urobili tento krok. Zrejme nejaká situácia vám hovorí o nejakom rozdelení, o nejakej voľbe. A niečo z hora, ako keby, že nejaký blesk z hora vás donúti, aby ste túto záležitosť riešili. Je možné, že niektorí z vás, milí býci, ste niečo nechceli riešiť, vyhýbali ste sa tomu a teraz nastáva situácia, kedy bude potrebné a nutné túto záležitosť riešiť, postaviť sa k nej. Sú tu nejaké spomienky. Možno niektorí z vás budete spomínať na detstvo, alebo niektorí z vás budete riešiť nejaké záležitosti so svojimi deťmi. Či už sú to staršie deti, alebo aj mladšie deti, proste môže sa táto záležitosť týkať detí. Taktiež spomienky na minulosť, ako vám bolo fajn, ako ste sa veľmi dobre cítili, keď ste boli hraví. Ale táto kartička hovorí, že mali by ste aspoň z časti odložiť stranou svoje ego a byť ako deťmi. To znamená otvorený, priamočiary, pravdivý, úprimný. To môže viesť k tomu, aby ste vyriešili tento svoj daný problém. Takže máme tu hravosť a minulosť, čiže zrejme niečo aj v tomto. Páža palic. Páža palic nám prináša nové myšlienky, nové nápady, nové názory. Niečo, možno niekto vo vašom okolí mladší sa nachádza a niekedy možno len tak utrúsi nejakú poznámku alebo niečo len tak pomimo nejakú tému, niečo povie, čo by ste vlastne vy mohli použiť pre riešenie tejto svojej záležitosti. Prichádza mi tu nejaký mladší človek, ktorý sa zamýšľa nad niečím, ktorý má bystré myslenie a človek, ktorý povie to, čo si myslí nahlas. Znova tu máme dvojka mečov. Tak ako voz a sú tam dve sfingy, tak aj v tomto prípade máme tu dva meče, ktoré nám hovoria o tom, že je potrebné rozhodnúť sa, rozmýšľanie nad danou záležitosťou, danou situáciou, danými možnosťami. Avšak tá páska cez oči nám hovorí, že na jednej strane sa musíme rozhodnúť a na druhej strane nechceme sa rozhodnúť. Nechceme pristúpiť bližšie k tomuto problému a urobiť to rázne rozhodnutie. Obávame sa, ako to dopadne.
Je tam niečo v tomto zmysle. Je len na vás, či sa rozhodnete byť priamočiari, úprimní, tak ako nám ten pálec hovorí. Tá palica hovorí o rovnosti, o priamočiarosti, o činoch. Urobiť rázny čin. Hej? Čiže vlastne aj tá dvojka mečov hovorí, že urob rázny čin, rozhodni sa, konaj. A výsledná kartička pre vás, milí Býci, je kartička Mesiac a tá nám hovorí, že v tomto prípade počúvaj svoju intuíciu. Ty veľmi dobre vieš, tvoje vnútro vníma, cíti, tvoje podvedomie cíti a vie, čo chce dosiahnuť, kam sa chce pohnúť a je len na tebe, či počúvneš to svoje vnútro a posunie sa vpred alebo nie. Samozrejme, niektorí z vás vnímate, že to vaše okolie ako keby, že vás pozoruje, vníma, že ktorý krok urobíte, či vpravo, či vľavo, či priamo, aký krok urobíte, ako sa zachováte, hej, a možno, že u niekoho z vás je tam aj posudzovanie, môžu tam byť intrigy, môže tam byť čokoľvek, avšak nechajte sa viesť svojou intuíciou. Takže asi toľko pre vás, milí Býci. Čo sa týka pracovnej stránky, niektorí z vás sa pohnú vpred. Niektorí majú nejaké možno menšie, niektorí z vás možno väčšie pracovné problémy. Pre vás nastáva tá dilema rozhodnúť sa, či zotrváte v tomto pracovnom vzťahu alebo u tohto zamestnávateľa, alebo sa posuniete niekam vpred, ako keby, že sa vyhýbate tomuto rozhodnutiu a taktiež spomínate na nejakú minulú prácu alebo minulé zamestnanie, kde ste sa cítili úplne fajn, kde to bolo v poriadku. Takže asi tak by som povedala. Po vzťahovej stránke idete ďalej pred tým svojim partnerom, ak ste zádaní, ale je potrebné doriešiť nejaké záležitosti ohľadne úradných vecí. Taktiež niektorí z vás budete riešiť potomkov, čiže deti, vnúkov, vnúčky, niečo v tomto zmysle, venovanie času a to vás ako kebyže rozptýli, ako kebyže naplní aj tou energiou a bude vám to dodávať silu, aby ste sa posúvali vpred. Po vzťahovej stránke ďalej je potrebné, aby ste viac času trávili s týmto svojim partnerom, lebo nejako málo podľa mňa trávite s ním čas. Takže tak, mne tu skôr príde, že ako keby ste len vedľa seba prespávali, hej? A nemáte počas dňa, počas dní na seba nejak ten čas. Je na vás, ako si ho zadelíte, to je úplne len vaše rozhodnutie, ale vravím, čo mi ukazujú kartičky. Ďalšie, čo je tu, je zdravotná stránka. Niektorí z vás môžete mať problémy s bolestiami hlavy, môžete mať problémy, očné problémy, niektorí z vás môžu mať bolesti chrbta, chrbtice. Taktiež mi tu prichádza pokožka, kríže mi tu prichádzajú, ale taktiež mi tu prichádza aj krv, čiže kardiovaskulárny systém. Na to si dajte pozor. Niektorí z vás môžete pociťovať menej energie v tomto období, ako to bolo predtým. Takže tak by som to povedala. OK, milí Býci, tak asi toľko pre vás. Ja vám držím palčeky, prajem vám všetko dobré a ideme na blížencov. Zhodili sme to. A teda blíženci apríl 2025, čo ti chcú kartičky povedať, oznámiť, na čo upozorniť, o čom informovať. Takže prvá kartička, milý blíženec, pustovník.
Pustovník na milý blíženec hovorí, že rozoberáš vo svojom vnútri, čo ako ďalej. Rozmýšľaš, ktorým smerom sa máš vybrať, ako ďalej postupovať, kam tvoj život vedie, čo by si chcel dosiahnuť. Niektorí z vás môžete mať pocit, ako keby, že ste strátili smer, ako keby, že neviete kam, ktorým smerom kráčať vpred. Pocit samoty, možno niektorí z vás pocit depresí, takže skúsiť nájsť svoje vlastné ja. Niektorí z vás, je tam dvojka pohárov, môžete mať pocit, že ste aj ako keby, že rozdvojená osobnosť. Chvíľku sa smejete, chvíľku plačete. Nevravím, že ste tá rozdvojená osobnosť, ale ako keby ste nerozumeli sami sebe. To vnútro teraz ako keby, že nechávalo si zabrať. Také mi to príde... Aj ste spokojní, aj nie ste spokojní, proste hľadáte sa. Niečo v tom smysle. Na druhej strane v mesiaci apríl máte tu, milí blíženci, dvojku pohárov, čiže vaša silná stránka bude partner, priateľ, niekto, kto vám pomôže. Zamerajte svoju pozornosť, svoje potreby na toho partnera a vlastne s ním zvládnete problémy riešiť hravo. 8 mincí nám hovorí, takže teraz nám to takto prichádza, že celkom sa cítite osameli a na jednej strane túžite byť s partnerom, venovať sa mu viac a tráviť s ním viac času, avšak 8 minci a teda práca, veľa práce, zaneprázdnenosť mi hovorí, že ako keby, že sa trápite, alebo nie ste spokojní s tým, že toľko času trávite v svojom povolaní, v svojom zamestnaní a že toľko času tam vlastne venujete namiesto toho, aby ste boli s niekým, na kom vám naozaj záleží. Niektorí z vás rozmýšľate, že áno, už by som asi možno aj dospel k tomu, že by som zmenil to pole pôsobenia, lebo už ma tu prestáva baviť. Potrebujem aj žiť, potrebujem mať aj súkromie, potrebujem 4 páliť šťastný domov. A keďže na to nemávam dostatok času, tak asi nastáva obdobie, kedy si povedať a cez toho pustovníka premyslieť, čo ako ďalej. Čiže niektorí z vás riešite túto záležitosť. A výslednou kartou je pre vás, milí blíženci, 7 mečov, čiže ešte všetko čokoľvek. S čímkoľvek nie ste spokojní a čokoľvek by ste chceli poriešiť v tomto mesiaci sa dá zvládnuť. A to na základe toho, že vy si premyslíte aj skrz toho pustovníka, pouvažujete. 7 mečov nám hovorí, že myšlienky ťa dovedú na správny cieľ a nemusí byť všetko presne tak, ako si ty zaumienil, ako si ty vysníval. Možno stačí na niektorej pozícii niečo ubrať a tá spokojnosť môže byť násobne vyššia. Takže mne to príde, milí blíženci, ako by ste v tomto období, čiže v apríli 2025 riešili nejaký vzťah a prácu, kde vlastne je potrebné premyslieť si, koľko času budete venovať práci a koľko času vášmu vzťahu, lebo mi tam nepríde nejaká rovnováha, nepríde mi tam to adekvátne, aby ste boli aj vy spokojní, aj váš partner. Niektorí z vás uvažujete nad tým, že by ste možno s touto prácou aj sekli a posunuli sa ďalej, takže je to na vás. Je to na vás. Po pracovnej stránke, to sme teda teraz aj rozprávali, je to tam fajn, cítite sa dobre, peniažky idú, pribúdajú, avšak trocha vás trápi to, že netrávite s tou svojou rodinkou toľko času, koľko by ste chceli. Premyslite si, či sa posuniete ďalej niekam inam, alebo či v tejto práci ostanete. Je tam ešte jedna možnosť, jedno riešenie, že není potrebné, aby ste
hneď menili zamestnanie, menili prácu, ale je potrebné, aby ste si určili, koľko času tam stráviť chcete, koľko času ste ochotní tam tráviť a dohodnúť si to s vaším nadriadeným. Ak ste vy ten nadriadený, tak aby ste si sami dali záväzok, že tu je moja hranica, tu to už končí. Takže asi toľko pre vás, čo sa týka práce, čo sa týka vzťahu, je to tam krásne. Šťastná rodinka, všetko v pohode, všetko fajn, avšak ten čas, ktorý je venovaný práci. Ale je na vás, ako si premyslíte a či to naozaj chcete, lebo ten vzťah vie ísť pekne, krásne vpred a vie vás doplňať, vie vám urobiť veľkú radosť. Po zdravotnej stránke je tam smútok, ako keby že nespokojnosť. Niektorí z vás ako keby že pracujete aj hlboko do noci a venujete tej práci toľko času, že nestíhate ani poriadny relax, poriadny oddych, nestíhate sa nejako dať dokopy. Mám tam nedostatok spánku, čo znamená, že je tam aj únava. Pozor, aby ste nevyhoreli. Dajte si na to prosím pozor. Aby ste si naozaj, milí blíženci, nenaložili na plecia oveľa viac, ako je potrebné. Takže, milí blíženci, asi toľko pre vás. Ja vám držím palčeky, prajem vám všetko dobré a ideme sa pozrieť na rakov. A teda raci, apríl 2025, čo vám chcú kartičky povedať, oznámiť, na čo upozorniť, o čom informovať. Takže chceme vedieť kartičky pre rakov. Prvá kartička, milí ráci, krásna kartička, cisárovna. Tak ako jar sa prebudza a začína rodiť, plodiť, takisto aj vy dostávate viac energie, ako keby že sa prebudzate z toho zimného spánku a je tam, že naberáte tú energiu z prírody. Je tam starostlivosť o domácnosť, starostlivosť o deti, starostlivosť o domáce zvieratá, proste kto už čo má, je tam taká tá starostlivosť. Je tam priamočiarosť, je tam nová myšlienka, nová idea, niečo ste si vysnívali možno. A budete mať dostatok energie na to, aby ste sa pohli vpred, aby ste si to dosiahli, to, čo ste si vysnívali, čo by ste chceli. Avšak na druhej strane nám tu ide aj väža, čiže niektorí z vás budete musieť riešiť niečo, čo ste odkládali dlhodobejšie, alebo na čo ste možno aj zabudli. Je tam 9 pohárov, 9 minci, čo nám hovorí o bezstarostnosti, o užívaní si toho, čo ste mali. A je tu aj zamilovanosť, zaľúbenie, čiže niektorí z vás budete sa cítiť v tomto období veľmi, veľmi dobre milovaní, obklopení ľuďmi, ktorých máte radi. Čiže čo sa týka tohoto, mne to prichádza, milí radci, veľmi pekne. Máme tu dostatok energie, čiže to slniečko vám hovorí, že fajn, že poď do prírody, nabí sa mojou energiou, nabí sa a uvidíš, ako ti to pôjde rýchlejšie, jednoduchšie, ľahšie, bezstarostnejšie. Tá väža nám hovorí teda o tých úradoch, ale aj možno nejakému rozhodnutiu, niečomu ste sa vyhýbali a teraz nastáva čas riešiť to. Niektorí zasa máte pocit samoty. Mali by ste byť viac medzi ľuďmi a viac sa stretávať s inými ľuďmi, byť v spoločnosti, čiže to mi to také príde,
také fajn. Po pracovnej stránke niektorí z vás to preháňate s tou svojou starostlivosťou a niekomu sa to už zrejme nepáči z vášho okolia. Ako keby, že furt riešite niečo, riešite a teda aj za niekoho iného, ale ten dotyčný by si to vedel poriešiť aj sám. Takže kým vás nepoprosia, milí ráci, prosím o radu, alebo o to, aby ste boli nápomocní, skúste najprv tým, že vlastne necháte priestor a pole pôsobenia dotyčnej osobe, skúste im takto najprv pomôcť, aby sa posunuli vpred. Aj keď pre vás je to jednoduché a ľahké, alebo možno pre vás je to kvázi, ako sa vraví, malina, nechajte daného človeka, nech to rieši podľa seba, ale teda nech sa posunie vpred. Je tam tá teda starostlivosť, potom myšlienky, to je fajn, a činy, čokoľvek si zaumienite, na to budete mať dostatok energie. Je tam zásah, no a užívanie si ostáva pre vás čas alebo obdobie, nastáva pre vás obdobie, kedy si máte užiť to, čo vás baví. Venovať sa tomu, čo vás baví, čo by ste chceli. A niektorí z vás konečne si povedia, že áno, teraz už nastáva aj obdobie, keď sa budem venovať partnerovi viac. Takže tak mi to príde. To by bolo po pracovnej stránke, tam fajn. Niektorí z vás, ale pozor ešte, je možné, že tam príde, že ukončenie niečoho, no proste nejaké úrady, nejaké zmluvy, nejaké úrady, niečo v tomto zmysle. Po pracovnej ináč je tam fajn, celkom dobre sa darí, aj po finančnej stránke je tam spokojnosť, dostatok energie, naplnenie pracovných úloh, taktiež aj ostatných úloh, ktoré ste si či už vy sami zadali, alebo vám ich niekto sprostredkoval, alebo vás nimi poveril. Po pracovnej máme, po vzťahovej stránke. Niektorí z vás, milí ráci, je možné, že v tomto období počnete, a teda, že ak ste žena, tak ostanete tehotný alebo tehotná, alebo niektorí z vás je možné, že v tomto období práve očakávate pôrod a narodenie bábätka, kde nám tam potom ukazuje tú starostlivosť a je to veľmi príjemné obdobie. Je to také plodné obdobie aj po finančnej stránke, aj po pracovnej stránke, aj po zdravotnej stránke, aj po vzťahovej stránke, čiže také úplne super obdobie s dostatkom energie, slnkom, čiže fajn, nové konania, páža, páliť, čiže činy, ideme vpred, deviatka minci, užívanie si toho, čo máme, takže úplne senzačné, dvojka pohárov, rozhodnosť, láska, vzťah, partnerstvo, môže byť aj niektorí z vás, že sa rozhodnete dokonca, že ukončíte svoje pole pôsobenia v zamestnaní a začnete s podnikaním a nájdete si nejakého partnera, na ktorého sa budete môcť veľmi dobre spoľahnúť a s ktorým vám to podnikanie alebo vlastne ten biznis vie veľmi pekne fungovať, takže je to veľmi fajn. Čiže aj po vzťahovej stránke je to tam úplne super. Po zdravotnej stránke pozor na ženské, mužské problémy. Môžete mať niektoré problémy s tráviacim ústrojenstvom. Tu by som odporúčila skôr nejaké čajíky, bylinky, ale samozrejme tým, že máme tam aj deviatku minci, niektorí z vás sa nevyhnú ani liečbe liekmi. Takže liečbu liekmi teda. No potom tu máme troška niektorí z vás nespavosť. Pozor, aby ste si neordinovali
lieky sami, ale dodržiavali postup, alebo dodržiavali dávkovanie, ktoré vám určí váš lekár, vaša lekárka. Čiže, milí ráci, veľmi pekné obdobie pred vami. Ja vám držím palčeky, prajem vám všetko dobré a pôjdeme sa pozrieť na levíkov. A teda Lev, apríl 2025, čo vám chcú kartičky povedať, na čo upozorniť, o čom informovať, čo oznámiť. Prvá kartička pre levíkov je kráľ palíc. Je to taká spokojnosť. Spokojnosť tým, čo ste dosiahli, spokojnosť vašich činov z minulosti, spokojnosť tým, kde sa nachádzate. Taká celková spokojnosť mi tu príde. Aj keď ďalšia kartička hneď na to je nerozhodnosť, dvojka mečov, ako keby, že neviete, ktorým smerom sa posunúť, kam máte ísť, niečo v tomto zmysle. Čiže ako keby, že aj keď riešite nejakú situáciu, nevidíte riešenie. Je tam takéto rozhodovanie. Áno, nie, za a proti. Proste nie ste presvedčení o tom, čo ako. Eso pohárov nám hovorí o nových začiatkoch. Niektorí z vás máte nové začiatky, či už čo sa týka novej práce, nového podnikania, niečo, čo sa týka peňazí, niečo, čo by mohlo byť úplne fajn pre vás. Je tu spravodlivosť, čiže takto je to spravodlivé. Je tam otvorenosť, pravda. Ak s niečím nie ste spokojní z minulosti, ak máte pocit nejakej krivdy, ak máte pocit, že znova tam mám zaviazané oči, ako keby ste niečo nechceli vidieť, môžete sa cítiť niektorí, že vám bolo ukrivdené, alebo že to nebolo úplne v poriadku, čo sa dialo. Hej, a je tam taká tá rovnováha, je tam taká poctivosť. A sedmička mečov, tá nám zasa hovorí o stratégii, o tom, že mali by ste si zohnať alebo urobiť viac prehľad o danej záležitosti, o danej situácie, o tom, čo vlastne potrebujete zistiť, aby ste mali pocit, že ste tým kráľom páliť, že máte pevnú pôdu pod nohami a výsledkom sú milenci. Čiže síce aj nerozhodnosť, ale taktiež aj láska, šťastie, oddanosť, dostatok energie, dostatok niečoho, čo vás vedie vpred, dostatok voľby, čiže správne zvolenie, správna alternatíva. Ako keby, že rozmýšľate, rozhodujete sa, milí levíci, čo ako ďalej. Taká tá dilema. Neviete sa úplne rozhodnúť. V tomto štádiu alebo v tejto záležitosti, v tejto situácii by vám pomohlo, ak by ste získali oveľa viac informácií, aby ste sa vedeli posunúť vpred. Vy ako tí králi potrebujete mať pocit stability, pocit istoty. Tá dvojka mečov a spravodlivosť vám hovorí, že sú tam u vás nejaké tie pochybnosti. Ale esom minci nám hovorí zasa, že je tam stabilita, čiže malo by to byť úplne v poriadku. A tá spravodlivosť nám hovorí o poctivosti. Čiže ak sa chceš, milý levík, pustiť do niečoho, či už sa to týka práce, alebo podnikania, alebo niečoho, čo sa týka financií, niečoho, na čom si chceš začať stavať, niečo, čo chceš budovať, je povedané, že áno, ale chod do toho poctivo. Chod do toho bez nejakých postranných úmyslov, zisti si informácie, aby si nebol zaskočený čímkoľvek.
Čiže aby si mal veľmi veľa a dostatok informácií a bol pripravený na každú situáciu, ktorá sa môže vyskytnúť, ktorá sa môže udiať. A to v tom zmysle, že vlastne nič ťa už neprekvapí. Po pracovnej stránke je možné, tak ako som hovorila, že možno niektorí z vás si poviete, že dosť, rozhodujem sa, či ostanem v tejto práci, alebo či sa posuniem ďalej a skrz aj toho, že začnem riešiť nejaký svoj biznis, alebo či sa presuniem na iné pole pôsobnosti, ale mne tu v tomto vychádza, že úprimnosťou, otvorenosťou, poctivosťou poriešiš celý daný problém. Ináč po pracovnej stránke mi to príde, že máš sa pripraviť na čokoľvek, ale je tam to ESO minci, ktoré nám hovorí o dostatočnom príjme, o dostatku finančných prostriedkov. Čiže mne to príde úplne fajn. Po vzťahovej stránke, ako keby, že kvôli nejakému biznisu, či už je to váš biznis, alebo je to práca, ste nemali dostatok času na vzťah. Ten vzťah išiel ako keby, že stranou. A teraz prichádza takéto uvoľnenie a záleží na vašom rozhodnutí, či chcete tomuto vzťahu dostatočne veľa venovať svojej pozornosti a teda aj času, lebo ak sa rozhodnete, že áno, je tam takéto znovu zrodenie vzťahu, je tam vášeň, je tam láska, je tam príťažlivosť, je tam všetko, čo by malo byť. A máte byť spravodliví vo svojom živote a spravodlivo rozdeliť svoje pracovné povinnosti medzi prácu a rodinu. Takže tak mi to tam vychádza. Ale je to veľmi pekné. A potom tu máme zdravotnú stránku. Niektorí z vás môžete mať migrénu, niektorí z vás bolesti hlavy, taktiež bolesti očí. Trošku tam mám, že môže mať niekto z vás problémy s pokožkou, ale taktiež aj s chrbticou, krčnou chrbticou a krížami. Ešte mám tam trošku, čo sa týka problému krvný tlak alebo kardiovaskulárny systém, takže niečo v tomto zmysle. Ale je tu aj poriešenie týchto zdravotných ťažkostí a určenie nejakej liečby skrz nejakého lekára. Je tam dosť možné. Takže mne to príde úplne fajn. Toľko asi pre vás, milí levíci. Ja vám držím palčeky, prajem vám všetko dobre a ideme k pannám. A teda panna apríl 2025, čo ti chcú kartičky povedať, oznámiť, na čo upozorniť, o čom informovať. Takže prvá kartička, milá panna. Máme tu trojku minci. Ako keby, že nová zmluva, niečo nové, možno nejaký nový koníček, možno nejaké nové zručnosti, nejaké nové schopnosti, niečo nové. Môžu prísť nejaké nové financie, môže nejaká zmluva, nejaká ponuka, niečo nové. Je tu spravodlivosť, čiže byť spravodlivý. Riešenie, môže byť nejaké finančné prostriedky skrz spravodlivosť a tú spravodlivosť mi prináša nejaká rovnováha, poctivosť, nejaké riešenie nejakej situácie. A môže to byť rovnováha s milencami vo vzťahu. Zlepšenie vzťahu skrz financií cez spravodlivosť. Rytier minci nám prináša nejakú novú ponuku,
nejaké ozrejmenie, nejakú správu, informáciu a 7 minci nám prináša zber úrody. Tak mi to príde, milé panny, ako keby, že v tomto období prichádzajú finančné prostriedky. A 2 minci. Čiže ako keby tento mesiac bol zameraný na finančné prostriedky a ako keby, že niečo, čo ste riešili už dávnejšie, niečo, čo sa riešilo už skôr, tak už konečne nadobúda nejaký výsledok a je tam zber úrody, je tam zber finančných prostriedkov, je tam 2 minci, trošku učiť si nejakú stabilitu, niekedy viac, niekedy menej, je tam docielenie rovnováhy, tak ako aj tá spravodlivosť chce docieliť tú rovnováhu, aby všetko bolo v poriadku. Aj tí blíženci vlastne, oni chcú docieliť rovnováhu. Takže je to úplne fajn. Čiže mi to príde, že naozaj na niečom ste pracovali a teraz nastáva obdobie, kedy si túto úrodu už môžete pozbierať. Už prichádza čas zberu úrody. Po pracovnej stránke niektorí z vás je možné, že dostanete nejakú pracovnú ponuku. Zrejme si vás mohol niekto všimnúť, ako pracujete a aký ste. Pre vás je dôležitá otvorenosť, spravodlivosť, poctivosť a taktiež aj otvorený vzťah. Ale nie otvorený, že tak by som povedala, otvorený vzťah. Nemyslím tým, že mať nejaký stabilný vzťah a popri ňom ešte niekoho ďalšieho, ale byť úprimný vo vzťahu, otvorený v tom vzťahu. Hej? Čiže vlastne tak mi to tu prichádza. Potom tu máme nejaká ponuka, informácia, správa, niečo nové. Proste úplne ustabilizovať to všetko. Čiže po pracovnej stránke je tam stabilita. Proste vy už ste dlhšie pracovali na tom, aby ste sa dostali do tejto situácie, aby ste sa dostali na túto úroveň a táto úroveň pretrváva aj v tomto mesiaci. Po vzťahovej stránke je tam nejaká dohoda s partnerom, s partnerkou alebo niečo v tomto zmysle. Zrejme je možné, že niektorí z vás ste si povedali, že spolu budete či už šetriť na niečo alebo budete riešiť nejaké finančné záležitosti, ktoré sa týkajú oboch. A ten vzťah to vlastne ako keby, že hlavne posilní. A je tam tá priamosť, otvorenosť, čiže je to tam také úprimné. Aj v tom vzťahu. Aj ten vzťah je úplne fajn, lebo tak ako ste si tú priamosť, otvorenosť predtým vy dohodli s týmto partnerom, tak teraz zbierate tie plody, tú úrodu z tej úprimnosti, z tej otvorenosti. Čiže je to úplne fajn. Po zdravotnej stránke niektorí môžete mať tiež bolesti hlavy, troška možno niektorí z vás migrény, niektorí z vás problém so zrakom, problém s pokožkou, málo pohybu tu vidím. Málo pohybu, skôr také usedavé, málo spánku mi tu príde a málo oddychu. Čiže trošičku poľaviť, trošičku načerpať viac energie. Takže asi tak by som vám to, milé panny, pre vás. Mne to príde úplne fajn. Takže verím, že ste sa v tomto, milé panny, našli a že vás to zaujalo a že tento mesiac apríl 2025 bude pre vás produktívny a veľmi pekný a dobrý. Nemám čo viac k tomuto výkladu, milé panny, dodať. Tak poďme sa pozrieť na váhy. Navrhujem. Dobre, držím palčeky, všetko dobré, milé panny. A ideme k váham. Takže
Váhy, apríl 2025, čo ti chcú kartičky povedať, oznámiť, na čo upozorniť, o čom informovať. Vypadli mi karty, ale keďže ich je dosť veľa, tak ich vrátim naspäť do balíčka. Teda váha. Prvá kartička blázon. Buď odvážna, milá váha. Nezabudni snívať. Odváž sa snívať, odváž sa túžiť, odváž sa premýšľať, odváž sa ísť niekam v svojich myšlienkach vyššie, ísť za niečím vyšším, dať si nejaké vyššie ciele a počúvať sám seba. Snívaj, hlavne snívaj. A veľkňažka nám hovorí, počúvaj aj svoju intuíciu v týchto snoch. Počúvaj svoje city, pocity, počúvaj to, čo ako vnímaš, ako cítiš. Buď otvorený, priamočiary, úprimný, ale počúvaj. Veľmi pekné. Koleso šťastia. Veľká arkána, milá váha. Takže koleso šťastia nám hovorí, chvíľku si hore, chvíľku si dolu. Hej, milá váha. Ale to neznamená, že je to niečo zlé. Čiže je možné, že ak ste mali dlhšie obdobie, kde ste sa cítili nejako uväznení, kde ste sa cítili, že nejaký smútok vami prechádza, kde ste sa cítili, že to nie je fajn, tak verte, že tým, že je to koleso šťastia, to koleso sa neustále otáča a teda mení. Čiže práve môže u vás nastať teraz ten pocit oslobodenia sa, pocit šťastia. Môže nastať nejaká náhoda vo vašom živote, ktorá vás posunie niekam vpred. Možno niečím milým prekvapí. Môže to byť drobnosť, ale môže to byť aj väčšia vec. Takže je to veľmi fajn. Páža pohárov. Pre niektorých z vás môže, milé váhy, znamenať, alebo teda nám naznačovať, že sa jedná o dieťa, vaše dieťa, ktoré vám prináša ten pohár a teda svoje city, pocity, oddanosť, lásku, takže veľmi pekne. Miernosť nám hovorí o trpezlivosti. Ešte stále je potrebné, aby ste vyčkali. Niektorí z vás môžete mať pozor, aby ste sa nezachovali ako blázon z tej prvej kartičky, nie ako blázon celkovo, ale ako nám naznačuje prvá kartička. Keďže táto kartička nám hovorí aj o tom, že niekedy môžeme vypustiť z úst aj niečo, čo nemyslíme vážne, niekedy sme až moc spontánni, niekedy bez rozmyslu povieme, čo nás napadne. Tak v zápäti na to nám veľkňažka hovorí, že porozmýšľaj predtým, ako vypustíš niečo z pusy, premysli si to, buď prítomný, buď stotožnený s tým, čo povieš, proste zvažuj a uvažuj. A miernosť nám hovorí o trpezlivosti, o seba kontrole, čiže ešte sa to nejako kryštalizuje, ale záleží na tebe, aký postoj ty zaujmeš, milá váha. A výsledná karta, no veľmi zaujímavé, až na to páža, máme tu celú arkánu, veľkú, tých kartičiek, a kde nám hovorí výsledná karta o mágovi. Tento mág nám hovorí, máš všetko vo svojich rukách, máš vo svojom vnútri, vo svojom živote presné informácie, presné skúsenosti, vedomosti, ktoré vieš použiť na dosiahnutie čohokoľvek, čo si zaumieniš. Samozrejme, to, čo si zaumieniš, nesmie byť niečo, čo by malo poškodiť niekomu inému. Musí to ísť z čistého vnútra, z čistej duše, z čistého srdiečka. A to teda znamená, že z
s čistým úmyslom. Nesmie tam byť úmysel niekoho poškodiť, niekomu poškodiť, ale ak ty túžiš po niečom, alebo po dosiahnutí niečoho, alebo vlastne po čomkoľvek, vieš to dosiahnuť, ale nesmie to byť na úkor niekoho alebo niečoho. Musí to byť z čistého vnímania, z čistého srdiečka, z čistej duše, z čistej lásky. A skrz lásku vieme toho veľmi veľa dosiahnuť. Čiže tým, že máš tam aj palicu, aj pohár, aj meč, aj mincu, vieš ísť pekne vpred. A vieš to všetko, milá váha, využiť vo svoj prospech. Takže asi tak, milé váhy, je tu veľmi krásna zbierka, ktorá vám vyšla tentokrát v tomto výklade. No a ak si to zoberieme jednotlivo po pracovnej stránke, niekedy túžiš zmeniť prácu a nechcieť byť tam, kde sa práve nachádzaš. Je to len na tebe. Sú nejaké záležitosti, nejaké problémy, ktoré sa ti tam nepáči, niečo, či už správanie sa alebo niečo také. Ak teraz bolo nejaké zlé správanie, je dosť možné, že sa to vylepší a že sa to zmobilizuje. Čiže príde mi, že to je lepšie. Viac porozumenia by tam príde s nejakým mladším kolegou alebo kolegyňou, mladším od vás, teda. No a príde mi, že je tam takéto pochopenie, stabilita, istota. Neudeje sa to všetko z jedného dňa na druhý deň, ale ešte chvíľku trpezlivosti a postupne by sa to malo zlepšiť. Samozrejme za predpokladu, ako som aj pred chvíľkou vravela, že tá kartička blázon ostane nedotknutá, teda, že nebudeme vyslovovať, alebo teda vy, milé váhy, nebudete vyslovovať alebo vravieť nejaké nepremyslené veci a teda, že nevyjdú z vašich úst, ale naozaj si všetko pekne, dobre premyslíte, aby to nebolo na niečo škodu, ako veľkňažka. Takže popremýšľať a potom povedať. Po vzťahovej stránke nie je to ideál s tým vašim partnerom. Predstavovali ste si niečo viac. Zrejme, keď ste boli mladší, alebo zrejme na začiatku vzťahu. Snívanie tam je, ale na druhej strane ste už voči sebe ani nie kriticky, nemôžem to povedať kriticky, skôr taký úprimný, kde si uvedomujete, ako tento vzťah funguje, ako ide. Chvíľku ste hore, chvíľku ste dolu, chvíľku ste viac spokojní, potom v zápäti na to s týmto partnerom dojde k nejakej nezrovnalosti, dôjde k nejakej výmene názorov, ale nič nemení na tom, že viete celú situáciu zvládnuť trpezlivosťou. Čiže stále sa to tam obmienia, nie je to úplne len zle alebo len dobre. Na druhej strane, čo sa týka partnera, ste voči partnerovi oddaní. Je už na vás, že z akého uhla pohľadu je tento výsledok, či je to oddaná láska, či je to oddaná vďaka, či je to pocit zodpovednosti za rodinu. Sú tam rôzne možnosti u každého z vás, ale je tam tá oddanosť. No a po zdravotnej stránke pozor, niektorý problém pozor na exémiky s telom, hej, s ohybnosťou, málo ohybnosti. Príde mi tam bolesť chrbta, chrbtice, trošku nohy, trošku mi tam príde tráviace ústrojenstvo, ale taktiež aj kardiovaskulárny systém. Takže asi toľko pre vás, milé
Váhy. Pre vás asi toľko. Tak ja vám ďakujem za pozornosť, milé váhy, prajem vám všetko dobré, držím palčeky a pôjdeme na škorpiónov. A teda Škorpión, apríl 2025. Čo vám chcú kartičky povedať, oznámiť, na čo upozorniť, o čom informovať. Takže Škorpión. Prvá kartička, milí škorpióni, pre vás je 6 palíc, víťazstvo. Zrejme ste niektorí z vás niečo riešili. Či už sa to mohlo týkať financií, alebo získanie nejakej veci, alebo riešili ste niektorí z vás možno hypotéku, možno niektorí z vás novú prácu, kúpu auta, zamestnanie, sťahovanie a tak, a príde mi tu víťazstvo. Ako kebyže obdiv. Niektorí máte úspech v novej práci, niektorí povýšenie, niektorí zvládnutie svojich skúšok, či už na vysokej škole alebo kdekoľvek. Úspešné ukončenie nejakého kurzu alebo takto. A príde mi tu veľmi pekná karta víťazstva. To víťazstvo mi príde cez 5 pohárov. Čiže aj tak, napriek tomu, že máte víťazstvo, tak vo vnútri cítite nejaký smútok. Tieto korene, tento smútok môže mať ešte v minulosti. Hej, čiže aj tak sa cítite nenaplnení, ako keby, že vám niečo chýbalo, milí škorpióni, ako keby, že to nebolo úplne fajn. Takže teda vo svojom vnútorne riešite, čo tam vlastne je. 9 pohárov nám ale hovorí o spokojnosti, o takej vnútornej pohode. Čiže tam sa nám to nejako vylučuje. Nie je všetko stratené, ako keby, že neviem prečo, to víťazstvo si neviete užiť, lebo sú tam nejaké výčitky minulosti. Aj keď vás vníma okolie spokojne a aj vy by ste mali byť spokojní a oslavovať, ale tá 5 mi tam šarapatí. 5 mi tam šarapatí skrz teda zrejme cez tú 7 pohárov, kde je možno, že je potrebné u niekoho z vás, aby si vlastne premyslel, čo od života chce. Či chce sústrediť svoju pozornosť na získanie tých materiálnych, či už jednotlivo veci, alebo vzťahu, alebo vlastne čo chce. Je tam taká tá nerozhodnosť, nedôvera, ako keby, že na úkor niečoho dosiahol niekto niečo a zvíťazil týmto, avšak nevie sa úplne spontánne a skutočne tešiť z tohto víťazstva, lebo má výčitky z toho, že to bolo skrz na úkor niekoho, niečoho. No teraz som to dúfam nepovedala ako jazykolám. 4 mečov. 4 mečov nám hovorí, milí škorpióni, že nastáva čas oddychu. Dajte si chvíľku pauzu, či už dovolenku v práci, alebo len tak si oddychnite. Na jednej strane ako keby, že ešte potrebujete dotiahnuť do konca nejaké záležitosti, nejaké veci, ale keďže už cítite maximálnu vyčerpanosť, maximálnu únavu, tak táto kartička vám hovorí, že dajte si pauzu. Ak si nedáte pauzu, je možné, že niektorí z vás do toho cieľa to všetko nedotiahnete do toho cieľa tak, ako ste si vy zaumienili.
Výsledná kartička Veľkňaz, milí škorpióni. Veľkňaz nám hovorí o komunikácii, o učení. Môžete byť učiteľom, ale taktiež môžete byť aj žiakom. Je možné, že je potrebné v tomto období si vykomunikovať nejaké veci, nejaké záležitosti, nejaké situácie. Ale taktiež je možné, že potrebujete odovzdať nejaké informácie ďalej. Taktiež je možné, že niektorí z vás podstúpite na dohodu s niekým o niečom. A taktiež môže byť tento výklad aj v tom zmysle, že túžite po tom víťazstve, ale nedôverujete si. Chcete sa cítiť naplnený, spokojný, avšak je potrebné, aby ste si na chvíľku urobili pauzu a poriadne premysleli, čo vlastne chcete. Ako keby ste niektorí z vás potrebujete ako zvíťaziť sami nad sebou. Postaviť sa na tie nohy, neklačať cez tú päťku poháru, neklačať, vykomunikovať si, otvorene si povedať, uvedomiť si, čo ako ďalej. Takže veľmi pekné kartičky, škorpióni, aj pre vás. A také tie zaujímavé kartičky, ktoré vám hovoria, že vieš veľa vecí dosiahnuť, vieš veľa vecí zvládnuť, ale je potrebné, aby si sám uvedomil niektoré záležitosti, niektoré veci, niektoré situácie a ujasnil si vo svojom vnútri, čo vlastne chceš. A ak už nevládzeš robiť to rozhodnutie, daj si pauzu a premysli si to a ten tvoj pocit spokojnosti, po ktorom tak veľmi túžiš, vieš dosiahnuť a spolu aj s pocitom víťazstva. Ak si povieš, že nevzdávam sa a idem do toho, hoci v zmysle, že potrebujem to poriešiť sám so sebou. Takže veľmi pekne ináč, škorpióni. Po pracovnej stránke tam víťazstvo. Niektorým z vás sa podarí niečo fajn, niečo dobre, dohodnúť nejakú dobrú spoluprácu, nejaký dobrý obchod, vykonzultovaný obchod. A po ňom by som odporúčala, alebo po tejto záležitosti, po tejto situácii, by som odporúčala dať si na chvíľku pauzu, dovolenku, oddych a teraz si už určiť len jeden smer, ktorým sa vyberiete, milí škorpióni, aby ste nešli na viaceré smery súčasne, tak ako to bolo doposiaľ a aby vás to viac bavilo a naplňalo. Po vzťahovej stránke je tam síce spokojnosť, ale zrejme niečo bolo povedané v minulosti, či už to bolo povedané z vašej strany alebo zo strany partnera, čo si vyžaduje, aby ste dali pauzu za tým. Vyžaduje si pauzu, a teda povedať si pauzu, čiaru za tým, za tou minulosťou. Čiže neriešiť, nevracajte sa naspäť, milí škorpióni, do minulosti, lebo vás to akurát tak deprimuje. Skúste sa postaviť a spriamiť, precítiť, uvedomiť si a stotožniť sa s tým, čo máte, čo reálne máte, čo cítite reálne v tejto chvíli, v danej chvíli, čo vás poháňa vpred a nezameriavať svoju pozornosť na to, čo nemáte, alebo čo niečo z minulosti, čo sa udialo, vás môže ešte stále ovplyvňovať aj v prítomnosti. To treba vlastne škrtnúť, urobiť tam hrubú čiaru. A teda, aby ste sa posunuli vpred. Takže asi tak by som to povedala, milí škorpióni. Čiže vzťahové je to fajn. A tiež niektorí z vás zrejme premýšľate, čo ako ďalej s tým vzťahom a dajte si pauzu, prosím. Je tam možná aj dovolenka
spolu s tým partnerom a strávenie spoločných chvíľ, kde možno by ste boli v inom prostredí ako v bežnom domácom prostredí, by spôsobilo aj to, že bolo by viac času na tú komunikáciu spolu s partnerom a vedeli by ste si vykomunikovať svoje problémy a záležitosti. Takže takto. A čo sa týka zdravotnej stránky, je tam bolesť krížov, pozor na kolena, nohy, kĺby. Tam mi to takto vyjde, bedrové kĺby mi taktiež prichádzajú, trošku bolesti hlavy, nespavosť mi tam prichádza, pozor na premýšľanie. Ináč u niektorých z vás ťažkosti s dýchacím ústrojenstvom, priedušky pľúca a takto. Pozor na poháre, aby ste to neprehnali, či už na nejakej oslave, na nejakom stretnutí alebo spoločenskej akcii s alkoholom, lebo aj vtedy môže nastať, že tak ako veselo sa budete a dobre cítiť, tak potom môže nastať u vás nielen ten bolehlav, ale aj pocit úzkosti a depresie. Takže asi toľko pre vás, milí škorpióni. Ja vám držím palčeky, prajem vám všetko dobré a pôjdeme sa pozrieť na strelcov. A teda ideme Strelec, apríl 2025, čo vám chcú kartičky povedať, oznámiť, na čo upozorniť a o čom informovať. No dobre, tak Strelec, prvá kartička. 10 pohárov, šťastný domov, spokojnosť v dome, rodinná pohoda, rodinný klub. V tomto mesiaci pocítite dávku takej spolupatričnosti, rodinného zázemia, kde precítite to, že sa cítite veľmi dobre v blízkosti svojich blízkych, svojho okolia. Vo poháňanie vpred, rozmýšľanie, posun vpred, ako keby, že tie rodinné väzby sa mali zlepšovať, ide to k lepšiemu. Hej, možno tam bolo niečo nevyjasnené, nepovedané a je tam teraz už tá harmónia. Ale Voznam hovorí aj o tom, že posúva sa vpred a je na tebe, ktorým smerom sa vydáš, milý Strelec. Kam pôjdeš. Je tam aj cestovanie, či už krátkodobé, alebo na krátku cestu, alebo na dlhšiu trasu. Je tam možný, či už jednodňový výlet, alebo aj trošku dlhší. Rytier minci nám prináša peniaze, informácia o peniazoch, o zisku, príjem. Trojka palíc nám hovorí o stratégii, o uvažovaní, čo ako ďalej, o presvedčení a posunie k cieľu. Čiže keď máš niečo, milý Strelec, zaumienené, chod si za tým. Je tam posún. A finančné prostriedky tam prichádzajú k tomu, aby ti pomohli posunúť sa v tomto smere. Taktiež sú tu 3 mince, čiže zase finančné prostriedky, ktoré nám hovoria o náraste, o pribúdaní finančných prostriedkov, čiže prichádza niečo, nie možno nejaká kreativita z tvojej strany, možno nejaký nový nápad, nejaká nová zmluva, niečo nové a treba to využiť. Určite to treba využiť. A krásna karta
milý strelec, na záver, a teda výsledná sila. Sila nám hovorí o tom, že máš dostatok sily, energie, ale taktiež aj odvahy ísť si za svojim cieľom a získať, čo chceš. Čiže ak ste riešili nejaké záležitosti, milí strelci, v poslednej dobe, je veľmi reálne a pravdepodobné, že tieto záležitosti sa ešte pohnú viac vpred a zistíte, že máte dostatok energie na to, aby ste sa posunuli, aby ste docielili to, čo ste si zaumienili. Je potrebné síce naštudovať si nejaké informácie, možno zainvestovať niečo do splnenia tohto cieľa, do splnenia tohto vysnívaného cieľa alebo skutku alebo niečoho, ale ten výsledok tam stojí za to. Takže pre mňa je to veľmi fajn a veľmi úspešné, veľmi pekné. Takže tak by som to povedala. Po pracovnej stránke máte stabilitu, čiže idete pekne ďalej vpred, finančné prostriedky, získavate nejaké možno nové nápady, niečo nové vás môže v tejto práci napadnúť a môžete to navrhnúť. A je možné, že niektorí z vás budú za to pochválení, že áno, mali ste dobrý nápad a teda to vaše vedenie sa rozhodne aj zrealizovať ten nápad alebo návrh. Či už prísť dokonalovanie niečoho alebo nejaký zlepšovák alebo niečo v tomto zmysle. Čiže pekne mi to tam, čo sa týka práce, ide vpred. Je tam aj taká tá spokojnosť, ideme v pohode ďalej. Financie prichádzajú, nápady taktiež a je tam aj tá odmena a teda tá spokojnosť. Po vzťahovej stránke v tomto období ste zameraní hlavne na svoju rodinu, či o svoje deti alebo svojho partnera, proste tak, aby všetko klapalo, aby všetko išlo pekne vpred. Je tam aj pekný posúv, je tam komunikácia, je tam otvorenosť, priamočiarosť, je tam čas strávený spolu, sú tam nejaké koničky, je tam proste takéto plnohodnotné partnerstvo, kde v tomto období si viete obaja využiť naplno, alebo ak nemáte partnera, tak s ľuďmi, ktorých beriete ako svoju rodinu, alebo so svojimi deťmi, so svojou rodinou, proste s niekým, s kým sa cítite dobre, ak to je vám najbližší. Takže v tomto mesiaci si užijete veľmi pekné chvíľky spolu, čas strávený spoločne. Takže tak by som to povedala. A potom tu máme ešte zdravotnú stránku, čiže pozor si dajte niektorí z vás na prechladnutie, čo sa týka ženských a mužských orgánov. Taktiež si dajte pozor na bolesti krížov, chrbtice, to mi tam prichádza. Potom mi tam prichádza niektorý z vás štítna žľaza, bolesti hlavy, ale taktiež aj kardiovaskulárny systém, ale tiež aj pokožka, pleť, pozor na nejaké exemiky alebo tak. Takže, milí strelci, asi toľko by som pre vás. Ja vám držím palčeky, prajem vám všetko dobré a presunieme sa ku kozorozcom. A teda kozorožec, apríl 2025, čo vám chcú kartičky povedať, oznámiť, na čo upozorniť, o čom informovať. Kozorožci. Prvá kartička, milý kozorožec. Rytier pohárov.
Čiže nachádza sa tu nejaká osoba, ktorá ti pripomína, že máš byť vľúdny, máš byť otvorený, priamočiary, empatický, ale taktiež aj romanticky máš prejaviť svoje city a pocity v tomto období. Ďalšia kartička je sedmička mečov, čiže niečo ešte nie je ukončené. Je potrebné urobiť nejakú stratégiu, nejaký výskum, nejak si premyslieť alebo získať ďalšie informácie o záležitosti, ktorú riešiš, ktorú chceš doriešiť, docieliť. Rytier mečov vám prichádza, milí kozorosci, aby vám pomohol a doniesol nejakú novú myšlienku a ideu. Vlastne niečo nové, niečo informatívne. Je tam spokojnosť v domácnosti. Je tam trávenie času s ľuďmi, ktorí sú vám blízki, ktorí sú pre vás veľmi dôležití. A je tam taká spokojnosť, harmónia, kľud, pohodovosť. Šestka pohárov. Stále ste pripútaní na niečo z minulosti, stále uvažujete nad niečím z minulosti a táto kartička vám hovorí o zmene. Máte urobiť hrubú čiaru za minulosťou. Už tá minulosť je za vami. Máte byť zároveň ale detský, priamočiary, úprimný a vlastne čo si myslíte, to máte povedať. A výsledná kartička je štvorka minci a štvorka minci nám hovorí o stagnácii, o udržaní si nejakých finančných prostriedkov, nejakého štandardu, nejakej stabilite. Čiže je to tam také stabilné. Takže, milí kozorosci, tým, že k vám prichádza ako prvý rytier pohárov, nám hovorí o rovnováhe. Rovnováha, čo sa týka všetkého, čo riešite. Zistite si informácie o záležitosti, ktorú riešite, ale taktiež pozrite sa na to možno z iného uhla pohľadu, skúste to strategicky premyslieť, skúste sa pripraviť na všetko, čo je, čo môže byť, čo môže nastať v danej záležitosti, v danej situácii. Ale taktiež rytier mečov nám hovorí o inteligencii. Použite svoju inteligenciu na to, aby ste inteligentne riešili túto záležitosť a neboli zbrkli. Je to tam síce rýchle, ale máte byť ani nie, že pomaly, ale proste máte si dopriať dostatok času, dostatok informácií k tomu, aby ste to vedeli poriešiť. Desiatka pohárov nám hovorí o šťastie, o naplnení tej spokojnosti, domáceho šťastia, domácej pohody, užívaní si jeden druhého, to, že sa budete v vašej domácnosti alebo v okruhu vašich blízkych, vašich príbuzných, vašich priateľov cítiť veľmi pohodlne, veľmi dobre, veľmi šťastne. Čiže je to tam úplne fajn. A tá šestka pohárov nám hovorí o spomienkach, o stretnutí znova s niekým, kto patril do vašej minulosti, ale tiež aj o hravosti, o splnení túžob. Hej, čiže tak by som to nejako povedala a o nejakej zmene, o počiarknutí, o hrubej čiare,
nejaké ukončenie niečoho. No a tá štvorka minci nám hovorí o budovaní bohatstva, pocitu bezpečia, istoty, čiže finančnej istoty, blahobite, osporení. Čiže to bude pre vás také dôležité v tomto období. Vy tým, že kozorozci budete mať pocit istoty, čo sa týka finančnej stránky, tak pre vás aj tá domácnosť bude koničkom. Tým, že vlastne nebudete musieť riešiť iné záležitosti, teda iné finančné záležitosti, budete môcť naplno venovať záležitosti, ktorú chcete dotiahnuť do konca, avšak tým pádom vám zostane viac energie na to, aby ste si svoju domácnosť, svoju rodinku užili. Tým, že vlastne tam prichádza aj rytier pohárov, je tam nejaký mladší človek od vás, ktorý vám ponúka svoje city, ktorý vám ukáže, že stojí pri vás, že je pri vás, že vás podporí, že môže to byť aj syn, môže to byť partner, môže to byť ktokoľvek, nejaký pán vo veku okolo 30 rokov, 35 zhruba max, a vlastne tento človek vám dodá energiu a dodávam pocit istoty. Takže tak by som to povedala. Čo tu ďalšie máme? Po pracovnej stránke. Po pracovnej stránke je tam fajn. Cítite sa vo svojej práci ako keby doma. Beriete to tak ako rodinu, alebo tým, že vlastne s týmito ľuďmi, kolegovcami, kolegyňami, kolegami a nadriadenými, nadriadeným, alebo vlastne kde už sa nachádzate, trávite dosť veľa času, tak vlastne máte pocit, že už sa tam cítite ako doma, ako keby ste boli medzi svojimi v rodine. Niektorí však z vás sa rozhodnú, alebo sa rozhodli a majú dohodnuté pracovať alebo vykonávať svoju prácu z pohodlia domova, ako sa vraví, a teda home office, a to vám tiež veľmi dobre pôjde. Spokojnosť je tam aj čo sa týka finančných prostriedkov, čiže je to také fajn. Ak sa niečo bude riešiť, alebo ak by nastala nejaká situácia, kde by bolo potrebné zaujať nejaké stanovisko k nejakej záležitosti, k nejakej situácii, zistite si prosím detailné informácie o tom, aby ste... Vy nemáte radi, milí kozorozci, ak vás niekto prekvapí, čiže vy potrebujete ísť do hĺbky problému, do hĺbky veci, do hĺbky situácie a vlastne byť pripravený na akúkoľvek otázku alebo čokoľvek, čo by vás postretlo pri riešení tejto záležitosti, na všetko byť pripravený, aby vás nič nezaskočilo. Takže tak by som to nejako povedal. Čo sa týka vzťahu. Vzťahovo je to tam celku fajn. Máte nejaký spoločný cieľ spolu s partnerom. Od partnera tam idú city, avšak nejaká vec, ktorá nie je dotiahnutá do konca, vás oberá o myšlienky, o to, aby ste sa mohli naplno venovať tomu partnerovi, tomu vzťahu alebo niečo v tomto zmysle. Čiže aj keď vo vzťahu a v domácnosti je to fajn, stále tá vaša myseľ blúdi k niečomu, čo nie je dokončené, dotiahnuté do konca. Hej? A je potrebné, ako vám tá šestka pohárov ukazuje, urobiť za tým hrubú čiaru. Zrejme sa vám to postupne podarí
urobiť k tým, že je tam tá 6 pohárov. Takže tak by som to povedala. Po vzťahovej stránke je to tam v pohode, harmónia, všetko ide fajn. Akurát byť 100% prítomný vo vzťahu a užívať si ten vzťah, ktorý máte. Po zdravotnej stránke trošku bolesti hlavy, bolesti krížov, chrbtice mi tam prichádzajú. Môžu byť nejaké menšie úrazy, nejaký problém mi tam príde aj s pokožkou troška, ale taktiež mi tam príde bolesť hlavy. Taktiež mi tam prídu ženské, mužské pohlavné orgány a prechladenie mi tam môže byť u niektorých z vás. Takže na to si dajte pozor. Kardiovaskulárny systém a bolesti končatín, kolena a tak ďalej. Takže, milí kozorozci, asi toľko pre vás. Ja vám držím palčeky, prajem vám všetko dobré a ideme na vodnárov. A teda vodnári, apríl 2025, čo vám chcú kartičky povedať, oznámiť, na čo upozorniť, o čom informovať. Takže vodnári. Vypadla mi jedna karta a zaujímavá pozitívna karta sila. Dostatok síly na riešenie akýchkoľvek situácií. Je tam odvaha, je tam sila. Ak budete nejaké záležitosti, milí vodnári, riešiť, prosím, čerpajte tú svoju vnútornú silu. Máte jej dostatok. Máte jej dostatok na to, aby ste čokoľvek poriešili. Nevyhrá v tejto záležitosti tá fyzická sila, ale sila leva, sila matky, sila odvahy, tá energia, ktorá vami prúdi a prúdi vo vašom vnútri. Takže niekedy sa viete za správnu vec byť aj ako lev a viete dosiahnuť, viete ísť si za svojím. Dosiahnuť to, čo chcete, viete ísť si za svojím. 9 minci hovorí, že užívaj si to, čo vlastne máš. Čiže už to môže byť chvíľa alebo nejaký čas, kedy si oddychneš a povieš si, že tento čas je práve pre mňa, aby som ho strávil tak, ako chcem. Či už je to relax v prírode, či už je to relax niekde na horách, nejaká dovolenka, čítanie knihy, trávenie času so svojimi najbližšími, dovolenka, niekam stretnutie, rodinné stretnutie, proste pohodička. Takže úplne fajn. 3 minci nám hovorí o nových ponukách alebo novej ponuke, nových plánoch alebo nových víziách, zdokonalovanie sa, ale taktiež aj venovanie sa svojim koníčkom. Na to nám predtým predchádza aj tá 9 minci, kde máte dostatok času, dostatok prostriedkov, dostatok energie cez tú silu a vlastne, či už je to kreatívna záležitosť alebo akákoľvek, tak je to v poriadku, je to fajn, máte dostatok energie na to. 2 palic nám hovorí, že je potrebné sa rozhodnúť sa. Hej? Čiže môžete byť zamyslení, ako keby, že hľadáte, ktorou cestou sa vydať, čo by vás bavilo, čo by ste chceli. Takéto premýšľanie. Napriek tomu, že máte dostatok síly, dostatok 9 minci, čiže dostatok prostriedkov a novej ponuky, napriek tomu ste ako keby, že nerozhodní cez tú 2 pálic, ale je potrebné sa rozhodnúť. A je na vás, ktorým smerom sa rozhodnete kráčať.
Kráľ mečov nám hovorí o spokojnosti, ale taktiež nám hovorí aj o zodpovednosti. Čiže nechcete sa púšťať do niečoho, čo by bolo nepremyslené a uvedomujete si, že pre čokoľvek sa rozhodnete, vyžaduje si to určitú dávku vytrvalosti, trpezlivosti, hej. Takže je možné, že niektorí z vás si poviete, že možno časom tento koníček alebo to, prečo by som sa rozhodla, ktorým smerom by som sa vydala, tak to by mohlo byť niekedy možno pre mňa v budúcnosti aj oblasťou, ktorou by som sa dokázal uživiť alebo venovať sa naplno. A na to výsledná karta mi prichádza 6 minci a to je vlastne, aby ste rozumne, milí vodnári, rozdelili svoje výdavky a príjmy. To znamená, že neriskovať v ničom, ale rozdeliť to na nejakú stabilnú rovnováhu. Taktiež táto kartička nám hovorí, že v tomto období môžete byť vy obdarovaní alebo niekoho obdarovať. Čiže je tam nejaké darovanie. Niekedy človek, ak daruje niekomu nezištne niečo, má viac radosti, viac sa možno poteší a viac je šťastný ako dotyčný človek, ktorý tento dar dostáva. Čiže je tam takéto šťastie aj z toho, že by ste boli vy obdarovaní, ale taktiež aj z toho, že ten niekto je šťastný z tohto vášho darčeka. Čiže je to veľmi pekné aj u vás, milí vodnári. Po pracovnej stránke je tam taký ten oddych. Nejaké peniažky by mohli prísť navyše u vás, alebo je tam nejaké peniažky tam prichádzajú, ale taktiež mi príde nejaké rozhodovanie. Ako keby, že niekto by ste mohli dostať v blízkej minulosti, zhruba do 3 mesiacov vzad, nejakú ponuku, pracovnú ponuku, kde vlastne mi príde, že by ste, musím to takto povedať, nemôžem to ináč povedať, nevynaložili toľko úsilia ako teraz a mali by ste možno o niečo viac finančných prostriedkov, alebo lepšie by ste boli ohodnotení finančne ako teraz. Tak mi to ide, musím to takto povedať. Dúfam, že som sa týmto nikoho nedotkla, ale tak proste tak mi toto prišlo. Je tam aj posilnenie pozície, ale taktiež aj viac tých finančných prostriedkov. A nebola by to taká namáhavá práca. Po vzťahovej stránke, ako keby, že ste riešili nejaké finančné záležitosti, či už spoločnú investíciu alebo nejakú investíciu. Vo vzťahovej stránke je tam sila vzťahu, tá vnútorná sila, že viete, že ťaháte spolu za jeden koniec, alebo že držíte spolu a beriete to tak automaticky, aj vy, aj váš partner. Ste spolu vo vzťahu a neriešite nič z vonkajšieho prostredia. Proste taká tá spokojnosť, taká tá vyrovnanosť. Čiže mne to tam príde úplne fajn. Úplne fajn. Dobre. Akurát mi tu kartičky ešte hovoria, že mali by ste podniknúť niečo spoločné, čo by vás spolu bavilo. Nejako vás tam vidím trošku roztrhaných, ako keby, že stretnete sa tom, ale že každý máte svoje koničky.
nejaký spoločný koníček mi tu chýba. Mali by ste na tom zapracovať. Čiže asi tak. A po zdravotnej stránke niektorý z vás môže nastať problém so štítnou žľazou. Môže nastať problém s kolenami, chrbtica, hlavne kríže, kostrč u niektorých z vás, nejaký menší úraz alebo jednorázové boliestky. Potom mi tu príde trošku bolesti hlavy a také tie bežné veci. Málo spánku mi tu u niektorých z vás prichádza, ale taktiež aj viac pobytu v prírode, ako keby, že ste boli málo v prírode. Takže asi tak mi pre vás, milí vodnári. Ja vám držím palčeky všetkým, prajem vám všetko dobre a ideme sa pozrieť ešte na rybky. A teda ryby, apríl 2025, čo vám tu kartičky povedať, oznámiť, na čo upozorniť, o čom informovať. Takže prvá kartička rybky, rytier pohárov. Aj k vám, milé rybky, milí moji, prichádza človek, ktorý vám ponúka svoje city, človek, ktorý vám vyjadruje svoje city, človek, ktorý vás má úprimne rád, ktorý vás ľúbi, ktorý vás miluje a zrejme to aj prejaví a povie to. Ďalšia kartička, ale ten človek vás nabije krásne energiou, keďže tu máme slniečko, čo vám dodá viac energie. Taktiež, milé rybky, vy čakáte, kým konečne už to slniečko bude v priebehu dňa častejšie a častejšie. A tým, že vlastne vy tiež potrebujete to slniečko, aby ste sa nabili tou energiou, čiže je tam úplne fajn. Veľmi sa tešíte na slnečné dni. Cisárovna, no, tak to je zaujímavé. Takže príde mi, že niektorí z vás, milé rybky, alebo niektoré milé rybky, môžete v tomto období počať. Či už niektoré z vás, je tam sila materstva, a teda energia materstva, a teda aj otehotnenie alebo pôrod. Takže môže tam u niekoho z vás aj to nastať. Je tam transformácia, čiže ukončenie niečoho. Čiže taká tá zmena, hej. Ale taktiež aj strach. Niektoré rybky môžete mať aj strach z toho tehotenstva. A kráľovna minci nám hovorí o stabilite, o tom, že vlastne je tam štedrosť, trpezlivosť, ale taktiež je tam aj to, že vie, ktorým smerom sa uberať, už vlastne má niečo odžité a je tam ako keby, že zmena v zodpovednú, sebestačnú, oddanú, milujúcu ženu. Ale je tam aj zásah z hora. Môžu nastať nejaké nečakané problémy u niekoho z vás. Čiže poďme sa na to bližšie pozrieť. Niektorí z vás je dosť možné, že budete riešiť vzťahové problémy. Niektorí z vás je možné, že stretli ste nejakého zaujímavého človeka, alebo možno tohto človeka už poznáte aj dlhšie
avšak zatiaľ ste s týmto človekom nejaký vzťah nerozoberali. Je možné, že došlo k nejakému flirtíku medzi vami a týmto človekom, alebo k nejakému zblíženiu sa s týmto človekom, čo vám na jednej strane dodalo energiu, potešilo vás to, cítili ste sa šťastne, naplnenie, cítili ste sa úplne fajn. Avšak je možné, že u niektorej rybky mohlo dôjsť aj k nečakanému tehotenstvu. A to znamená k neplánovanému tehotenstvu. Niektoré z vás sa ako keby že rozhodujete a vnímate to ako nejaký problém. Čo s tým? Čo s tým? Niektorí z vás rozmýšľate nad rôznymi alternatívami. U niektorých z vás vyťazí pocit zodpovednosti a materstva, u iných zasa strach. Je tam panika, pocit strachu. Ale je možné, že napríklad nemusí to byť len nejaký úlet. Je možné, že niektorí z vás ste vo vzťahu hoď aj dlhodobo a teraz po nejakom dlhšom období otehotniete alebo niečo v tomto zmysle a zlaknete sa. Niektorí z vás máte pocit alebo aj zo zdravotných dôvodov viete, že by to skomplikovalo váš zdravotný stav a oslabilo vás, čo sa týka energie. Čiže aj to je možné. Je tam starostlivosť. Na druhej strane sa chcete postarať o svojich blízkych, na druhej strane chcete byť tým prístavom, tým majákom, ktorý vlastne stále ukazuje smer tým svojim blízkym a dáva im pocit istoty, pocit stability. Je možné, že niektorí z vás budete riešiť na nejakých úradoch, nejaké úradné záležitosti. Niekto sa presťahuje, niekto zmení prácu a odsťahuje sa do iného mesta alebo niečo v tomto zmysle. Čiže sú tam rôzne alternatívy z tých kartičiek. Je tam určite tá starostlivosť, je tam pôvab, je tam ženskosť, je tam dostatok energie, city, sú tam transformácia. Niektorí z vás, ako keby ste sa bránili urobiť nejaké rozhodnutie a vlastne to rozhodnutie urobil ten blesk skrz vašu postavenú vežičku a urobil ho vlastne ten blesk, urobil to rozhodnutie za vás a vy už musíte teraz konať, aj keď ste sa tomu vyhýbali, čiže môže tam byť aj niečo nečakané. Niečo, čo vás troška možno zaskočí, možno prekvapí, ale po určitej dobe si poviete, že áno, tak toto bolo najlepšie, alebo tak sa to malo stať, tak to bolo dané, lebo ja som nemal alebo nemala dostatok odvahy na to urobiť to rozhodnutie a pristúpiť k riešeniu tejto situácie a skrz toho blesku, ktorý do tej veže nám vpálil alebo vám vpálil, tak som bol prinútená riešiť to. Hej? A nakoniec to bude aj tak dobre. Takže tak by som to po pracovnej stránke. Nejaké problémy tam môžu nastať a nejaké záležitosti môžete riešiť. Nemusia to byť hneď priamo problémy. Nejaké záležitosti sa môžu riešiť, ale porieši sa to. Takže je to fajn. Potom po tej vzťahovej, teda ako som vravela, môže niekto otehotniť alebo aj porodiť. Je tam transformácia, je tam zmena a zmena teda
k tej stabilite, dostatok energie. Niektorí máte ale vo svojom vzťahu aj problémy a teda môže sa stať, že sa objaví vo vašom vzťahu nejaká tretia osoba, ktorá bude zasahovať do tohto vzťahu a budete sa rozhodovať, či v tomto vzťahu pokračovať alebo nie, či môžete dôverovať ešte tej polovičke svojej, alebo už nie. Takže takto. Čiže to je vzťahové a zdravotné. Zasa tu máme problémy s chrbticou, kríže tu prídu, málo vitamínu D. Niektorí z vás, pozor, aby ste nemali nejaké respiračné ochorenie alebo niečo v tomto zmysle. Problémy s pokožkou mi prídu, ženské problémy, ženské orgány, taktiež trávenie, tráviace ústrojenstvo mi tam príde. Čiže na to si, milé rybky, dajte pozor. Takže, milé rybky, asi toľko pre vás. Ja vám držím palčeky, prajem vám všetko dobré. Moji milí, po dlhšej dobe sme sa znova stretli a teda pozreli sme sa na to, čo vás čaká jednotlivo každé znamenie v mesiaci apríl 2025. Tieto výklady boli pre mňa zaujímavé, poučné. Tým, že vlastne sú to kolektívne výklady, tak nemusia rezonovať s každým jedným z vás a teda nemusia patriť každému. Ak ste sa v týchto výkladoch našli a možno vám nejakú záležitosť, situáciu, nejaký problém pomohli objasniť, som len rada. Samozrejme, tieto výklady neslúžia ako návod na riešenie vašich záležitostí, situácií a problémov. Preto môžete sa inšpirovať, avšak nemusíte. Je to vlastne na vás. Tým, že vlastne sú to kolektívne výklady a nie osobné, nepatria každému jednému z vás. Ale to už myslím, že všetci vieme. Ja vám ďakujem za vašu pozornosť, prajem vám všetko dobré, hlavne veľa zdravíčka, šťastička a hlavne slniečka. Ak sa vám výklad, respektíve výklady páčili, môžete ma ohodnotiť, tak ako stále aj tentokrát sa poteším. Či už to bude like, komentár, odber alebo zdieľanie. Ja vám prajem všetko dobré a teším sa na vás aj na budúce. Ahojte!